Ľubka, veď ty si začínala ako tiktokerka, tak by si mala milovať tieto tiktokové sladkosti, slanosti a kyslosti. No. Pomoc. Strašná blbosť. Čaute kamaráti a vítajte v mojej obývačke. Dneska tu máme 9 tiktokových sladkostí, slaností a kyslostí, lebo ináč to pomenovať neviem, proste snackov, ktoré sa stali na TikToku virálne už iba preto, že sú buď bláznivé, šialené, alebo sú to oči. Máme tu ale aj normálnejšie veci, ako napríklad modré čipsy, alebo pickle, teda kyslú uhorku, ktorá je zároveň štipľavá. Ku každému snacku si rovnako ukážeme aj video, ako sa to má teda jesť, alebo čo spravilo ten snack tak zvláštnym, tak výnimočným a tak virálnym. A začíname slime writerom. Toto je strašne precenená sladkosť, pretože keď som pozerala na videá, tak som zistila, že sú to vlastne dva alebo pár keksíkov, ktoré polejete akože slizom, takým tým sladkým, cukríkovým. Navaľujete si tam svoje vlastné vzory a tvary a to zjete. To je všetko. Jak som si myslela, sú tu 4 cukríky a jedno pero na písanie, akože what? Jediné, čo pri tej sladkosti robíte, je, že robíte toto. Najhoršie je, že ten sliz je taký riedky, že proste ani nedrží tvar, takže hoci čo by si tam chceli napísať, nakresliť, tak to proste nedrží. Tak teraz to môže zachrániť, že jedine chuť. Fuj! Je to neskutočne kyslé a na tomto cukríku sa mi píšu, že je to vlastne toxický odpad, toxic waste, čo to není v skutočnosti, ale snažia sa to napodobniť akože tú chuť toxického odpadu a celkom mi to vyšlo. Je to neskutočne kyslé, toxic waste hodnotím na 3 z 10, poďme ďalej. Ďalšou vetičkou je kyslý sliz. Prečo je tak veľa týchto vecí kyslých? Proste aj toto, aj toto, aj toto, aj toto je kyslé. To je preto, že TikTok chce čo najväčšiu reakciu a najväčšia reakcia ľudí je podľa mňa, keď sú veci kyslé. Takže preto, nech sa páči, tu máte svoje vysvetlenie, moje vysvetlenie. Moje vysvetlenie. Tento sliz má dokonca vo viečku jednu maličku lyžičku, ktorou akože máme jesť ten sliz. Pozrite sa na tú veľkosť. To je vyslovene, že pre deti, ale na TikToku to jedia proste všetci dospelí ľudia. To akože, kde sme sa dostali? Tak idem to skúsiť. Aké to bude, že by kyslé? Dobre, je to... Je to menej kyslé ako to predtým, ale stále je to kyslé. Neviem, kto má takúto obrovskú záľubu proste v Amerike v kyslých veciach, či nemajú čo na práci. Takže 2 z 10 a končím s týmto. Ďalšou vecou na zozname sú tieto očička. Ideme proste papať gumené cukríky oči. Na toto sa strašne teším, pretože je to také divné, je to zvláštne, ale... Chápete, že v tomto sáčku sú iba 4 oči, ktoré si dáme. Modré, zelené alebo červené. Mám pocit, že červené. Jak to je? Fúj! No poď očko, čo si sa prilepilo? Výzor je otrasný. Dúfajme, že to zachráni tá chuť. Nezachránila. Zase je to kyslé. Ale aby som povedala, máš takú konzistenciu obyčajného gumového cukríka, možno trošku rečie. Ja vyskúšam ešte toto zelené oko, či nemá náhodou inú príchuť, pretože toto červené chutilo fakt ako jahoda. Takže predpokladám, že toto zelené bude chutiť ako jablko a modré bude chutiť ako, čo ja viem, šmolko. Všetky chutia rovnako. Eda, prečo je to všetko také sladké? Tieto jedli všetci ľudia absolútne nechutne na TikToku. Oni sa tým ládovali a mali normálne challenge, kde si nabrali celú misku týchto modrých takis a skúšali, že kto to zje ako prvý, alebo či to dokážu zjesť celé. No kámo, ja toto takto nepotrebujem jesť. Mne stačí pár na koštovačku. A budem mať potom modrý jazyk. Voňajú jak vyprážané 3 dní starom oleji. No dobre. Modré takíska. Čo robíš srandu? Čo robíš srandu? Ono je to kyslé! Není to spicy.
Je to kyslé, je to aj spicy, dobre, ale je to kyslé tortilla chipsy hot chili pepper artificially flavored. No tak jasné, keď sú modré. Vyzerajú nejako takto a chutia nejako takto. Prečo proste jeden snack nemôže byť normálny? TikTok je absolútne zbláznený. Už to priznávam aj ja. Ten československý až tak nie, ale ten americký absolútne. Lebo toto jesť je hazard so zdravím. A zabudla som hodnotiť oči, tie majú za mňa 7 z 10 a takis majú že 1 z 10. Lebo sú kyslé. Poďme si napraviť chuť sladkou vodičkou, ktorá je dúfam sladká a zase nie kyslá, lebo ak je kyslá, tak sa už neudržím. Tieto maličké plastové guličky sú vlastne každé v... vyzerajú nejako takto, absolútne nevábne a zase budú kyslé, takže ma absolútne porazí. A všetci na TikToku to jedia, takže si to vlastne dáte do úst a prasknete to. Ja sa bojím. Praskla som to, ale som to rozžula. Dobre, poďme otvoriť ešte druhé, možno bude iné príchute, ale otvoríme to tentokrát správnym spôsobom, zo spodu to odstrihneme. Odstrihla som to, takže... Chutí to jak sirupová voda s kyselinou citrónovou. 2 z 10, dobre? V tomto momente sa normálne bojím, čo príde ďalšie, pretože všetko, čo nám tu už ostalo, je kyslé! Dobre, poďme na Warheads, ktoré sú vlastne kyslé cukríky, na ktoré dáte zase gel, ktorý bude podľa mňa zase kyslý a dáte si to do úst. A to je všetko. OK, tie cukríky sú gumové, čo som nečakala. A máme zase perečko a cukrík. No tak akože toto ak nebude, že vynikajúce, jak z michelinskej reštaurácie, tak sa nebavím. To je celkom príjemné. Na počudovanie musím povedať, že toto je fakt príjemná sladkosť. Na rozdiel od tých všetkých, čo tu boli predtým. Neverím, že to hovorím. 8 z 10. Ďalším, čo tu máme, je Big Baby Pop. Čo je vlastne taká malá fľaštička, ako keby pre bábätka, ktoré je lízatko. A v tej fľaštičke je vlastne kyslý prášok, ktorý si do tohto konca toho lízatka namačate. Má to tu aj držátko, aby ste to vedeli chytiť. A mám pocit, že najrozumnejšie je, keď to lížete, dáte do fľaštičky, necháte, nech sa to posype tým práškom, vyťahnete a zase to bude kyslé. To nie je zlé. Big Baby Pop preto za mňa dostáva, že 9 z 10, pretože by to zatiaľ chutilo úplne najviac. A dostávame sa k posledným dvom snackom, ktoré musíme vyskúšať. Prvé bude trošku trapas, pretože je to valček na maľovanie. A ak by ste sa pýtali, že prečo je valček na maľovanie sladkosť, tak proste ja neviem. Ľudia na internete to proste dajú si, tuto je akože farba červená, tú farbu si vylejú na tú podnosku, to je vnútri, ten si namočia do toho rolleru, do toho valčeka a potom to olizujú. Zvažujem intelekt tých ľudí, ktorí toto vymýšľali a ktorí to kupujú. Akože áno, kúpila som to aj ja, ale len aby som sa na to mohla pohoršovať. Máme valček, máme farbu. Oh no. Jediné nedostatok toho valčeka je, že sa neváľa, teda sa neotáča. Je to obyčajné lízatko a tu je obyčajná cukrová voda. Wow. Cítim sa jak maliar. Strašná blbosť. Proste 2 z 10 a ideš hec, lebo proste to je ubohé. A nakoniec to najlepšie, nechala som si nakoniec hot mama, čo je kyslá uhorka, ktorá je obrovitánska. A ja milujem kyslé uhorky. A táto by mala byť ešte vlastne, že štipľavá. Jak to vonia? Vonia to jak taký kvašák. Čo to podľa mňa aj je. Na TikToku ľudia hovorili, že sa máte napiť aj z vody. Ja normálne pijem vodu z kyslých uhoriek, netajím sa tým, pretože mi to pomáha k životu a k šťastnému wellbeingu. Ale tuto sa toho nejako bojím. To je...
To je extrémne kyslé. Keď už nie je voda, tak aspoň tá uhorka by mohla chutiť. Vypadla mi kamera práve v správnom momente, dúfam, že ste šťastní. Táto kyslá uhorka je celkom fajn. Je to proste kyslá uhorka. Je taká štipľavá a slaná a veľmi mi chutí. A toto bude pravdepodobne dnes môj olovrant. A môj milovník kyslých uhoriek v mojom srdci sa nezaprie. Pomôcť, mlieko, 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 mlieko. Není to také zlé. Ono je to kyslé.